Trápi vás zápcha a už ste vyskúšali naozaj všeličo? Viacej vlákniny, viac vody, rôzne čaje alebo dokonca preháňadlá. Problém je, že zápcha je často len dôsledok niečoho iného. A pokiaľ neodstránime skutočnú príčinu, problém sa bude vrácať stále dokola. V tomto videu vám ukážem najčastejšie príčiny zápchy podľa ajurvédy a čo môžete urobiť, aby bolo vaše vyprázdňovanie opäť pravidelné. Mnohí ľudia siahajú pri zápche po preháňadlách a nechápte ma zle, v niektorých situáciách môžu byť naozaj veľmi užitočné, pretože prinášajú rýchlu úľavu. Avšak úľava a skutočné vyriešenie problému nie sú to isté. Veľakrát sa vo svojej praxi stretávam s tým, že človek roky hľadá ten správny produkt, doplnok výživy, čaj, preháňadlo, ktoré mu konečne pomôžu zbaviť sa zápchy. Avšak naďalej robí veci, ktoré zápchu vytvárajú. A potom sa čuduje, prečo sa problém stále vracia. Ajurvéda sa pred riešením akéhokoľvek problému vždy pýta tú istú otázku. Čo je skutočnou príčinou? Pretože ak sa príčina neodstráni, je veľmi nepravdepodobné, že dôjde k trvalému zlepšeniu. Inými slovami, ak naďalej robíte tie isté stravovacie a životné návyky, ktoré zápchu vytvárajú, nemôžete očakávať, že problém len tak sám od seba zmizne. A pokiaľ sa spoliehate len na preháňadlá, z dlhodobého hľadiska to tiež nie je tá najlepšia stratégia. Dnes už vieme, že dlhodobé a nadmerné užívanie niektorých preháňadiel môže prispievať k dehydratácii, nerovnováhe minerálov v tele, krčom v bruchu a u niektorých ľudí dokonca aj k zhoršeniu zápchy. Vo väčšine prípadov nie je príčina zápchy nič zriedkavé ani záhadné. Najčastejšie súvisí s našimi každodennými návykmi, stravou, pitným režimom, pohybom, celkovým životným štýlom. Aby sme však pochopili, prečo tieto veci môžu viesť k zápche, pozrime sa najskôr stručne na trávenie z pohľadu ajurvédy. Podľa ajurvédy sú všetky psychofyziologické procesy riadené tromi základnými bioenergiami, ktoré nazývame dóše. Váta, pita a kafa. A keď sa pozrieme na trávenie, aj ono má také 3 hlavné fázy a každá z nich je riadená jednou z týchto 3 dóš. Zápcha vzniká počas poslednej fázy trávenia, ktorá prebieha v hrubom čreve. A práve táto fáza je riadená váta dóšou. Hrubé črevo je totiž hlavným sídlom váty. A jednou z najdôležitejších funkcií váty je pohyb. Váta riadi dýchanie, krvný obeh, prenos nervových impulzov, žmurkanie viečok, pohyb potravy cez tráviaci trakt alebo vylučovanie odpadových látok z tela. A pre naše zdravie je veľmi dôležité, aby tento proces prebiehal pravidelne každý deň. Tak ako všetko v ajurvéde, aj váta vykonáva svoje funkcie prostredníctvom svojich kvalít. Váta je suchá, chladná, ľahká, drsná a pohyblivá. A keď sa tieto kvality začnú v tele zvyšovať, veľmi často sa to prejaví práve v hrubom čreve. Pretože v prírode platí jednoduchý zákon. Podobné kvality sa navzájom vždy zvyšujú. Inými slovami, ak prostredníctvom stravy, životného štýlu, každodenných návykov alebo prostredia opakovane pridávame do tela viacej suchosti, chladu, pohybu a nepravidelnosti, váta sa postupne začne zvyšovať. A jedným z dôsledkom býva práve suchšia stolica a vznik zápchy. Aké návyky teda tieto kvality v tele zvyšujú? Keďže je váta suchá,
jedným z najčastejších problémov býva nedostatočný príjem tekutín alebo zdravých tukov. Tým sa v tele zvyšuje suchosť, čo môže viesť k suchšej a tvrdšej stolici. To isté platí aj v prípade, ak pravidelne konzumujeme napríklad suché alebo prevažne surové jedlá. Váta je zároveň chladná, preto ak často konzumujeme studené jedlá a nápoje, zvyšujeme kvalitu chladu, čo môže spomaľovať trávenie a prispievať k vzniku zápchy. Ďalšou dôležitou vlastnosťou váty je pohyb. A práve táto kvalita sa veľmi ľahko zvyšuje nepravidelnosťou. Ak vynechávate jedlá alebo jete každý deň v inom čase, môže sa to prejaviť nepravidelným apetítom, nepravidelným trávením, ale aj nepravidelným vyprázdňovaním. Podobne pôsobí aj časté cestovanie. To do života prináša viacej pohybu, zmien a nestability. A práve tieto kvality prirodzene zvýšujú vátu, ktorá následne opäť naruší trávenie a vyprázdňovanie. Podobne pôsobí aj stres. Človek si často neuvedomuje, že stres neovplyvňuje len myseľ, ovplyvňuje aj trávenie. Keďže stres prirodzene zvyšuje vátu, môže byť jedným z faktorov, ktoré prispievajú k vzniku zápchy. Aj keď sa tieto príčiny na prvý pohľad môžu zdať úplne odlišné, mnohé z nich v skutočnosti zvyšujú vátu a to vedie k rovnakému výsledku, a to je zápcha. Moderná medicína dnes poukazuje v podstate na to isté. Vieme, že pitný režim, pravidelnosť v stravovaní, stav nervového systému, pohyb aj denný režim ovplyvňujú fungovanie trávenia aj vyprázdňovania. Ajurvéda však tieto súvislosti vysvetľuje prostredníctvom dóš a kvalít. A ak teda zápcha súvisí s nadbytkom suchosti, chladu a nepravidelnosti, riešenie je v podstate veľmi jednoduché. Potrebujeme do tela začať dodávať opačné kvality. Viac vlhkosti, tepla, zdravých tukov a pravidelnosti. A teraz sa pozrieme na niekoľko jednoduchých ajurvédskych odporúčaní, ktoré vám v tomto môžu pomôcť. V prvom rade je dôležité začať deň spôsobom, ktorý hneď od začiatku podporí vaše trávenie aj vyprázdňovanie. Jednou z prvých vecí, ktoré odporúčam, je očistiť si jazyk hneď po prebudení. Oslabené trávenie totiž vedie k tvorbe ámy, nestrávených zvyškov potravy, ktoré majú tendenciu sa v tele ukladať. Jedným z častých prejavov ámy je práve povlak na jazyku. Čiže skôr, než sa čohokoľvek napijete alebo najete, tento povlak odstráňte namiesto toho, aby ste ho opäť prehltli a dali do tela. Potom vypite približne 2 až 3 decilitre čistej teplej vody. Teplá voda ako prvé ráno pomôže naštartovať trávenie a podporí prirodzený pohyb čriev a vyprázdňovanie. A keď sa objaví hlad, ideálne medzi 7 a 9 hodinou ráno, dajte si raňajky. Jednou z najvhodnejších možností je teplá, dobre uvarená ovsená kaša s lyžičkou ghee, koreninami, ktoré podporia trávenie, ako škorica alebo kardamom, a niekoľkými vopred namočenými sušenými slivkami alebo hrozienkami. Táto kombinácia prinesie do tráviaceho traktu teplo, vlhkosť a premastenie, čím pomáha vyrovnať vátu a podporiť zdravé vyprázdnenie. Mnohí moji klienti sú voči tomuto odporúčaniu spočiatku veľmi skeptickí. Ich prvá reakcia je často ovsená kaša, to naozaj, veď to je jedlo pre deti. Ale po niekoľkých týždňoch mi mnohí z nich povedia, že nič lepšie na raňajky si už ani nevedia predstaviť, pretože ich trávenie a vylučovanie sa neskutočne zlepšilo. A má to svoje opodstatnenie. Ovsené vločky pomáhajú zadržiavať vodu v stolici, vďaka čomu zostáva mäkšia a ľahšie sa vylučuje.
Zároveň podporujú prirodzený pohyb stolice tráviacim traktom. Inými slovami, nie sú to len obyčajné raňajky. Je to jednoduchý spôsob, ako do tráviaceho traktu vniesť viacej tepla, vlhkosti a výživy. Teda presne tie kvality, ktoré pomáhajú vyrovnávať vátu a podporovať zdravé vyprázdňovanie. Ďalším krokom je priniesť do stravy viacej tepla. Snažte sa jesť prevažne teplé, varené jedlá a počas dňa pite čistú, teplú vodu alebo teplé bylinkové čaje. Zároveň obmedzte studené jedlá a nápoje, sítené nápoje, surovú stravu a príliš suché potraviny. Pamätajte, že nejde o to, či je nejaká potravina všeobecne zdravá alebo nie. Momentálne nám ide o to, aby sme pochopili jej kvality a o to, aký vplyv majú tieto kvality na naše telo a na naše hrubé črevo. Mnohí ľudia si neuvedomujú, že zápcha nie je vždy len dôsledkom nedostatku vlákniny. Veľmi často je súčasťou problému aj dehydratácia a nadmerná suchosť v tráviacom trakte. Preto dbajte na dostatočný príjem tekutín počas celého dňa, nie naraz, ale priebežne. Pohár vody sem a tam počas dňa býva zvyčajne oveľa užitočnejší ako piť veľké množstva naraz. Rovnako dôležité je zaradiť do stravy dostatok zdravých tukov. Ghee je v ajurvede tradične považované za jednu z najlepších možností. Vhodné sú však aj iné kvalitné rastlinné oleje, ako napríklad olivový olej. A keď už hovoríme o strave, nezabúdajme ani na večeru. Tá totižto veľmi často rozhoduje o tom, ako ľahko a či vôbec sa vyprázdnite nasledujúce ráno. Preto na večeru uprednostňujte jedlá, ktoré pomáhajú vyrovnať vátu, čiže teplé, varené, skôr tekuté a ľahšie stráviteľné. Polievky, prívarky, tie sú na večeru oveľa vhodnejšou voľbou než suché, studené alebo ťažké jedlá. Z pohľadu ajurvédy takto vytvoríte oveľa priaznivejšie podmienky pre zdravé vyprázdňovanie sa na nasledujúci deň. Ajurvéda tiež používa rôzne bylinky a koreniny, ktoré jednak podporujú trávenie, avšak aj vyprázdňovanie. Nazývajú sa dípana páčana. Dípana znamená, že podporujú a posilňujú trávenie a páčana znamená, že pomáhajú telu spracovať a odstrániť metabolické odpadové látky, ktoré v ajurvéde označujeme ako áma. Jedným z najjednoduchších odporúčaní je napríklad čerstvý zázvor. Stačí si odkrojiť tenký plátok čerstvého zázvoru, pridať na to štipku kamennej soli a dôkladne ho požuť približne 15 minút pred každým hlavným jedlom. Medzi ďalšie koreniny s podobným účinkom patrí napríklad rímska rastca, koriander, kurkuma, čierne korenie, škorica, kardamón. Preto ak vás trápi oslabené trávenie alebo zápcha, snažte sa tieto koreniny pravidelne používať pri varení. Ďalším jednoduchým domácim odporúčaním je šálka prevareného kvalitného krávskeho mlieka s 1 až 2 lyžičkami ghee pred spaním. Ak však mliečne výrobky nekonzumujete, môžete si pripraviť nápoj z napríklad ľanových semiačok. 1 čajovú lyžičku ľanových semiačok povarte niekoľko minút vo väčšej šálke vody a túto tekutinu potom vypite aj so semienkami. Existuje ešte jedna jednoduchá vec, ktorú pre seba môžete urobiť, a to je, že večer, ideálne 2 až 3 hodiny po poslednom jedle si jemne premasírujete podbrúško teplým sezamovým olejom, krúživými pohybmi v smere hodinových ručičiek. Masáž totiž pomôže stimulovať pohyb čriev a
Teplý sezamový olej zároveň prinesie teplo a premastenie, ktoré pomáhajú vyrovnať zvýšenú vátu. A nakoniec by som spomenula jeden z najznámejších a najčastejšie používaných ajurvedských doplnkov výživy proti zápche, trifalu. Trifala podporuje trávenie, zdravú funkciu hrubého čreva a pravidelné vyprázdňovanie. Navyše pomáha telu spracovať a odstrániť ámu metabolické odpadové látky. Jej cieľom, na rozdiel od väčšiny preháňadiel, nie je len vyvolať vyprázdnenie. V ajurvede sa tradične používa na podporu a obnovu prirodzenej funkcie hrubého čreva. Podporuje pravidelnú stolicu bez toho, že by si na ňu telo vytvorilo závislosť. A hoci bylinky, koreniny a domáce odporúčania môžu byť veľmi užitočné, existuje ešte niekoľko každodenných návykov, ktoré dokážu priniesť naozaj výrazné zlepšenie, ak ich budete dodržiavať pravidelne. Medzi najdôležitejšie odporúčania patrí jesť každý deň približne v rovnakom čase, ponechať medzi jedlami aspoň 3-hodinové rozostupy a vyhnúť sa tomu, aby ste počas celého dňa neustále niečo zobkali. Tým dáte tráviacemu systému dostatok času spracovať akékoľvek jedlo skôr, než skonzumujete ďalšie. Taktiež je dôležité, aby ste každý deň mali nejakú formu pohybu, hlavne ak máte sedavé zamestnanie. Nepotrebujete žiadny extrémny tréningový program. Aj obyčajná každodenná prechádzka môže výrazne podporiť trávenie a správne fungovanie vašich čriev. Ak cestujete, snažte sa zachovať si svoj bežný denný režim. Pokračujte v pití teplej vody, uprednostňujte teplé varené jedlá a v prípade, že cestovanie u vás pravidelne spúšťa zápchu, zvážte aj užívanie trifaly. A prosím, nikdy nepotláčajte nutkanie na stolicu. Mnohí ľudia to robia celé roky bez toho, aby si to vôbec uvedomovali. Sú zaneprázdnení, niekam sa ponáhľajú alebo cestujú. Ak sa to však opakuje pravidelne, časom môže telo začať tieto prirodzené signály reagovať na ne menej citlivo. A tým sa dostávame k poslednému dôležitému bodu a to je buďte trpezliví. Obnovenie prirodzenej funkcie čriev si často vyžaduje určitý čas. Platí to obzvlášť vtedy, ak vás zápcha trápi už dlhší čas, alebo ak ste sa roky spoliehali na preháňadlá. Ak je toto aj váš prípad, najdôležitejšia je dôslednosť. Malé zmeny, ktoré opakujete každý deň, bývajú často oveľa účinnejšie než agresívne jednorázové riešenia. Pretože k skutočnej a hlavne trvalej zmene zvyčajne dochádza vtedy, keď dáte svojmu telu dostatok času a pozornosti, aby mohlo obnoviť svoju prirodzenú rovnováhu. A keď začnete postupne meniť svoje každodenné návyky, veľmi často sa upraví aj trávenie a vyprázdňovanie. Treba však pamätať aj na to, že hoci zápcha veľmi často súvisí so stravou a životným štýlom, v niektorých prípadoch môže byť spojená aj so závažnejšími poruchami, napríklad nervového systému alebo určitými štrukturálnymi zmenami v hrubom čreve. Preto ak budete tieto odporúčania dodržiavať naozaj dôsledne a problém sa napriek tomu nebude zlepšovať, nepodceňujte to a vyhľadajte odborné vyšetrenie. Ak bolo pre vás toto video užitočné, napíšte mi do komentára a nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby vám neunikli ďalšie videá o ajurvede a zdraví. Každý komentár, každý like a odber pomáha dostať toto video k tisíckam ďalších ľudí, ktorí možno hľadajú odpovede na rovnaké otázky. A ak vy poznáte niekoho, komu by toto video mohlo pomôcť, budem rada, ak mu ho pošlete. V ďalšom videu vás naučím jednoduchú večernú rutinu,
ktorá vám pomôže rýchlejšie zaspať a nastoliť hlbší a pokojnejší spánok.